ďalšieho videa, a to dneska ideme Ark Survival Evolved. Išiel som na novú sériu, lebo v tej minulej som umrel a nebolo to od začiatku, tak dneska si dáme od začiatku. Takže dáme South Zone 2 Easy, lebo tam sa obýva skoro každý. Meno si dá Milky Dream, ako sa volám na YouTube. Tak. A dáme Create New Survivor. Dnešný diel mám v pláne si získať iba nejaké tie nástroje. Možno sa aj trocha ubytovať a získať nejaké tie levelíky pomocou notov. Tak. Tu splním najprv ten tutoriál. OK. Jump. Si tu natažím nejaké tresky. Tak, Action Wheel. Repeat Attack, to som teraz robil. Inventory Items, to mám tu. OK. Ideme si zobrať nejaký kameň. Tak. A idem si vykraftiť krumpáč. Tak. Si ho equipnem, dám si do životov level. Odomkneme si sekeru a campfire. A poďme si teda naťažiť nejaké túto flinty a triesky na sekeru, aby sme mali. Tak. Tuto si pozbieram nejaké fibery. Túto sériu mám v pláne dať 50 videí, lebo si kreftíme sekeru, torčku a môžeme teda ísť. Túto si dáme sekeru, si ekvipneme, túto torčku, dám si level do životov a naťažíme si nejaké tie potrebné nástroje. Vybavené. Vyťažíme si nejaký ten fiber. Naťažíme to drevo. A ešte aj nejaké tie kamene, lebo na campfire je potreba aj kameň, aj pazúrky, sa mi zdá. A povedal som správne. OK, dám si túto spear, cloth shirt, cloth pants. A naťažíme si nejaké túto fiber. Tak. Oh shit, tam je Sarko. Ten si ma nesmie všimnúť, lebo je po mne. To som sa mala radšej respawnúť niekde inde. Čakať. A tu je parasol. Tak to by si ma teoreticky všimnúť nemusel. Ja to preplávam tadeto. OK, nevidí ma. Rýchlo, kým sa nekúka, tak to preplávam. Ubytujeme sa a video bude končiť, lebo fakt ma nebaví tak dlho strihať. Ja už chcem mať video pre vás predpripravené a už aj hotové, aby ste to mohli vidieť. A dúfam, že táto séria bude mať plno lajkov a dúfam, že získam odbery. Lebo ja mám v pláne za 20 odberov, mám v pláne spraviť jeden Brookhaven film s mojim kamarátom. A potom ešte mám za 20 odberov v pláne dokonca aj niečo iné. A za 1000 odberov spravím špeciál a to bude polhodinová premiéra z Minecraftu. Mám také toto v pláne. Len 1000 odberateľov, to viete, jak ťažko sa získava.
ale myslím si, že v tejto ARK sérii by to mohlo byť populárne. Spravím aj pár videí, kde nič nehovorím, ale to nebude patriť ku tejto sérii, to bude len také vedľajšie video. To natočím, keď budem chcieť ako keby za kamerou. Ešte ty. Teba vyriešim. Tak. Dúfam, že už tu nikto není. Ma trocha oslepili. A môžem ísť, len si ešte dám do životov trocha. Aby som tu prežil aspoň chvíľu, lebo každú chvíľu čakám, že ma niečo zabije. Ty poď dole. Ja som asi mŕtvý, no som mŕtvý. To nemá cenu. Je po mne. Dovidenia. Začiatok je ťažký, to musím uznať. Ale nevedel som, že až takýto. Možno, že dneska sa ani nikam nemusím dostať. Zase ma toho hodilo sem. Ja sa budem musieť znova dostať tam. Ne. OK, ideme na to. Toto bude normálne hard. Musím uznať. OK, ja sa vám ozvem, až kým sa dostanem ku mojim veciam. Tak sa vidíme až po strihu. Čaute. OK, už som tu. Idem si pri svoje veci, ale hlavne opatrne. A teraz už iba zdráť. Preč. Tam sa už nikdy nevrátim k tomu. Raz si ho možno ochočím, ale to až raz. Takto si to poukladám. Aký mám level? Ukáž sa 27. OK, to sa dá získať. To získam ten level 38 na pterodaktyla. Časom. Tak ja idem tam, položím campfire, upečem si nejaké jedlo a už asi aj budeme končiť. Lebo ja nemám moc času na to strihanie, ja už mám iba pol hodinu sa mi zdá. 40 minút mám ešte na to, aby som mohol toto video dotočiť a vystrihať a potom už konec. Tak rýchlo idem tam, dúfam, že tam na mňa nebude číhať žiadna potvora. Ale viem z minulej série, že nikdy nechodiť do bažín. Pokiaľ nemám niečo mega silné, akože že ultimátne. Nechcem znova. Nerobte mi. Dobre, ešte aj tento sa tu objaví. To mi akurát chýbalo. No. To je pekné toto. I hate my life. Dobre, toto video už je u konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Určite dajte like a odber na môj YouTube kanál. Čím viac odberov a lajkov, tým viac videí. Napíšte mi do komentáru, či tiež hráte ARK.